Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí úspěšná reprezentantka Slovenska v bikini fitness Lucia Koradová. Lucia, ahoj. Ahoj. Jak se dnes cítíš? Cítím sa dobre, myslím, že mám aj formu a že budem trošku iná, ako som bola, trošičku možno iné plavky, iný make-up a tak, iné vlasy, takže teším sa. Ty máš za sebou veľký úspech na mistrovství sveta, finále, 5. místo. Jak sa ti pripravovalo po tady tom úspechu na jarní sezónu? Myslela som, že to bude ťažšie, respektíve nevedela som úplne, či sa mi podarí zopakovať tú formu, ale našťastie bola krátka pauza medzi sezónami, takže som až tak veľmi nepribrala, ako zvyknem, takže nebolo to až také zlé. Kdy si začala prípravu na tady tú soutiež? V januári. To už bolo naozaj, nehovorím, že tvrdá dieta, ale od januára sa pripravujem. Cílila si formu na soutěž vnitře, nebo ji budeš cílit, pokud sa nominuješ na mistrovství Evropy? Cielila som formu, respektíve ladila som formu na dnešok, pretože je veľa pekných dievčat naozaj, nikdy nevieme, zvlášť nás maličkých je naozaj veľa, takže moja priorita je táto súťaž, myslím, že som na 100% pripravená, že viac sa už nedalo a uvidíme, čo sa stane. Samozrejme budem rada, ak dostanem nomináciu, ale to nikto ešte nevie. Jaký je tvoj najlepší výsledek z mistrovství Slovenska? Druhá som bola minulý rok. Plánuješ letos vyhrát? Máš takovú ambici? Chcela by som. Pokud sa ti to povede, jak to oslavíš? Neviem. Pokud pojedeš na mistrovství Evropy, jaký výsledek by si chtěla urvat tam? Přemýšlíš o medaily? No, áno, samozrejme premýšľam po tom 5. mieste zo sveta, ktoré som ja, priznám sa, akože nečakala, respektíve verila som, ale nevedela som, či to môže byť realita, či na to mám, či môžem byť medzi tou svetovou špičkou. By som veľmi rada medailu, ale teda ešte tam nie som. Pre mňa je naozaj dôležitý ten dnešok, uspieť dnes. A potom sa budem zamýšľať. Samozrejme, po 5. mieste, bola som vlastne minulý rok 7. na tej Európe, tam mi nevyšlo vôbec nič. Takže, keby bola medaila, tak to by bolo naozaj super. Ale uvidíme. Santa Susana je inak veľce krásne místo. Tešíš sa tam i kvôli tomu, že si to tam môžeš užiť i mimo soutěž? Ja sa ešte zatiaľ neteším. Dobře. V dnešní době jsou hodně rozvinuté Diamond Cupy po Evropě. Je to v podstatě nový projekt IFBB Official. Soutěže jsou po celé Evropě, dokonce i po celém světě. Je IFBB World Ranking, žebříček, do kterého můžou závodníci získat body. Je tady to i do budoucna tvou ambicí? Nemyslím jenom na jaře, ale třeba i do dalších let? No, nevím. Keď se mám přiznat, zatím jsem takto neuvažovala, pretože mám toho teraz súkromne veľa, mám novú prácu a už mi je to trošku také ako keby ťažko. Nemôžem mať toľko voľna, koľko by som potrebovala, takže ja sa potrebujem teraz tak utriasť. Pre mňa je dôležitá dnešná súťaž a prípadne majstrovstvá Európy a potom sa uvidí, čo ďalej. Skôr si myslím, že ak nejaký Diamond Cup alebo niečo, tak by som to skôr na jeseň riešila, že teraz už ako keby po tej jarnej sezóne si chcem trošku oddychnúť a venovať sa naozaj veciam, ktoré musím. Takže keď tak skôr na jeseň, aktuálne zatiaľ nie. Mluvíš o oddychnutí, ale stejně by si šla na jeseň. Koliká ta sezóna, pokud počítáme jaro a podzim jako dvě, by to pro tebe byla? Já soutěžím, na jeseň by to bylo 5 rokov a mala jsem zatím jednu sezónu volnou. Takže, ale musím priznať, že zo začiatku, respektíve v mojich začiatkoch, tá príprava nebola o tom, o čom je dnes, naozaj tá kategória sa vyvíja, takže teraz to cítiť, tie dve sezóny po sebe vlastne, ale tak ja už mám vek, že už asi nemám na čo úplne čakať, takže tak. Ale oddych myslím taký, že naozaj skončiť, ak sa mi podarí skončiť po tej Európe a neťahať ešte nejaké ďalšie súťaže, aby keď budem chcieť ísť na jeseň, čo samozrejme nikdy človek nevie, ako ho zdravie pustia tak, aby som bola oddychnutá. Ale stejne to obdivuhodné, že dokážeš je tolik sezón za sebou. Môžeš si dopřát jídla, nebo jídlo pro tebe není veľké potešení? Ja som z tých, ktoré si doprajú, ktoré priberajú, ako to čas pustí, ale mala som aj 7-8 kg navyše, lebo som taký typ. Ja si doprajem. Ja to naozaj beriem tak, že keď sa pripravujem, tak to beriem na 100%, ale keď sa nepripravujem, že mám nejaký mesiac, 2-3 voľno, nerátam tie kalórie, jasné, že sa nenapchávam úplne hocičím a stále, ale môžete ma stretnúť aj na zmrzline, aj strašne mám rada čokoládu, takže tak. Takže dopoviem si. Poslední otázka, oblíbená príchuť zmrzliny? Magnum čokoládový.
OK, to je dobrá. Tak děkuju za rozhovor a ať se dneska daří. Ďakujem aj ja.